Piatok, 21. maj, vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić dnes v Priepoli vyhlásil, že štát zabezpečí subvencie vo výške 50% na nákup celkovo 750 nových traktorov, aby vidiecke gazdovstvá mohli obnoviť svoju mechanizáciu. Vučić v rozhovore s poľnohospodármi si obzrel traktory, ktoré boli prostredníctvom subvencií nakúpené už v minulom období. Vyhlásil, že cieľom je pozdvihnúť lepšie podmienky v poľnohospodárstve a vzorom mu bola India, kde pobudol a videl, že sa tam štát stará o obnovu vidieckych gazdovstiev. Občania Priepolia sa prezidentovi okrem iného posťažovali na nestabilnú dodávku elektrickej energie kvôli trafostanici, ktorá vypadáva počas daždivého počasia. Vučić prisľúbil, že to EPS a EMS preveria a že sa postaví aj nová trafostanica. Premiérka Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že na budúci týždeň bude v Belehrade zasadať krízový štáb, aby analyzovali aktuálnu epidemiologickú situáciu, ktorá je momentálne stabilná, a aby premysleli, či sa budú uvoľňovať niektoré opatrenia, napríklad normalizácie fungovania kaviarní a barov. Situácia je podľa Brnabičovej stabilná najmä vďaka očkovaniu, ale nesmieme byť ľahostajní a nezodpovední, kým sa nedosiahne kolektívna imunita. Pokrajinská vláda bude aj naďalej podporovať všetky projekty príslušných sekretariátov a rozvojových inštitúcií, ktoré majú za cieľ zveľaďovať a chrániť poľnohospodárske gazdovstvá pred živelnými pohromami, a to prostredníctvom najmodernejšieho vybavenia, vyhlásil predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič. Pri príležitosti prezentácie digitálnej platformy a mobilnej aplikácie, cez ktorú sa môžu prihlasovať škody na poistených siatinách a plodinách, Mirovič dodal, že pokrajinská vláda v tom to aj v budúcom roku investuje takmer 20 miliónov eur do automatizácie systému proti ľadovcovej ochrany na území celej Vojvodiny. Projekt ukončia koncom roka 2022 a bude to významný krok na dlhej ceste digitálnej transformácie poľnohospodárstva. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS: v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 9928 ľudí, z nich 391 malo pozitívne výsledky a 13 pacientov zomrelo. Konkrétne údaje týkajúce sa obce Stará Pazova: za posledných 24 hodín zaregistrovaní len dvaja novo nakazení koronavírusom a momentálne je v celej našej obci 77 aktívnych pacientov. V nedeľu 23. mája sa v Starej Pazove uskutočnia voľby členov do miestnych spoločenstiev. Občania už do svojich poštových schránok dostali pozvánky, kde sú bližšie konkrétne informácie. Tentoraz pôjde o miešaný systém, čo znamená, že voliči majú právo hlasovať buď len za niektorú občiansku listinu a tým pádom hlasujú za všetkých členov z tejto listiny, alebo môžu na listine zakrúžkovať konkrétnych členov a zároveň môžu hlasovať aj za samostatných kandidátov. V celej staropazovskej obci je 55 399 voličov. Voľby sa budú konať na 28 volebných miestach a priamo v Starej Pazove bude 8 takýchto miest. Pre občanov z celej staropazovskej obce, ktorí majú dotazy pri otázke platenia daní za odvodňovanie, budú aj budúci týždeň otvorené dvere, a to v utorok 25. mája v budove obce na ulici Svetosávska 11 v čase od 10. do 14. hodiny. Na ich konkrétne otázky týkajúce sa nejasností, problémov, dlhov, žalúb či riešení budú odpovedať predstavitelia verejnokomunálneho podniku Vody Vojvodiny. Minulý týždeň bol záujem občanov o tieto stretnutia veľký. Príslušníci ministerstva vnútra zastavili 31-ročnú ženu, ktorá viedla motorové vozidlo značky Renault s nemeckými registračnými značkami, a zistili, že nie je držiteľkou vodičského preukazu. Zadržali ju na 12 hodín, ďalej bola predvedená pred priestupkový súd, ktorý jej udelil peňažnú pokutu vo výške 100 000 dinárov. Kvôli tomu, že šoferovala auto so zahraničnou poznávacou značkou, bude na ňu podané aj trestné oznámenie za porušenie colných predpisov. Pravidelnú jarnú akciu vynášania nadrozmerného odpadu zo všetkých častí staropazovskej obce plánuje verejnokomunálny podnik Čistoťa realizovať aj tentoraz. Zajtra, 22. mája, bude táto akcia v Starej Pazove a Golubinciach a 29. mája v oblasti Podunajska. Pod rozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, malé a veľké spotrebiče, matrace, pece, bicykle, klietky a podobne. Je potrebné v daný deň tieto veci vyniesť pred dom do 7. hodiny ráno. Upozorňujeme,
že tu nepatrí stavebný odpad, kamene, tehly, piesok a podobne. Dávame vám do pozornosti nedeľnú premiéru relácie S vami a pre vás, ktorú tentoraz pripravovala Zdenka Kožíková a pripravila témy ako napríklad Svetový deň motýľov, predstaví recitátorov, ktorí postúpili na republikovú súťaž. Dozviete sa, kto je nový predseda Matice slovenskej v Srbsku a v časti Hrad prepevný ponúkneme druhú časť rozhovoru s pánom farárom Igorom Feldym o jeho ceste k terajšiemu povolaniu. Výnimočne túto nedeľu 23. mája budeme premiéru relácie S vami a pre vás vysielať nie tradične o 13. hodine, ale v novom čase o 15. Členovia turisticko-športového družstva Stará Pazova, ktoré bolo založené v roku 2018 a dnes má 185 členov, plánujú tento víkend stráviť na Starej planine v juhovýchodnom Srbsku, kde okrem iného vystúpia na najvyšší vrch Starej planiny Midžor. Toto je prvá väčšia akcia v tomto roku. Od januára doteraz kvôli epidemiologickej situácii absolvovali len 5 jednodňových výletov. Členské na jeden rok stojí 1000 dinárov a teraz v čase jarno-let výletov je pre turistiku dôležitá len vôľa a dobrá obuv. Pridružiť sa k nim môžu všetci milovníci prírody a viac informácií nájdete na stránke turisticko-športového družstva psdstarapazova.com. Od dnes je Stará Pazova a volejbalový klub Jednota domácim hostiteľom záverečnej časti majstrovstiev Srbska junioriek vo volejbale. Majstrovstvá sa odohrávajú na dvoch miestach, v hale Park a v hale na ulici Branka Radičeviča. Zápasy o tretie miesto a finále majstrovstiev sa bude hrať v hale na ulici Branka Radičeviča v nedeľu 23. mája. V 36. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac v sobotu 22. mája privíta starý grad z Bačkej Palanky. V nedeľu sa v Starých Bánovciach bude hrať obecné derby medzi Dunajom a Jednotou. V 31. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky bude hosťovať v Divoši, Jadran bude hrať proti Budúcnosti v Nočajskom Salaši a Sremac privíta mužstvo Podunavac. Všetky zápasy začínajú o 17. hodine. Počasie počas víkendových dní v celku príjemné bude polooblačno. V sobotu sa pravidelne budú striedať slnečné a oblačné intervaly. V nedeľu najviac oblačnosti z rána a podvečer a počas dňa prevaha slnka. Teploty od 12 do 25-26 stupňov a vietor po obidva dni mierny s premenlivým smerom. A na záver pohľad do vojvodinského kalendára dnes oslavuje Dobromír a cez víkend len dámy v sobotu Júlia a Petra a v nedeľu Želmíra. Blahoželáme a všetkým vám príjemný víkend.